Manželia Berkyjevci vychovávajú svoje deti v harmonickom prostredí plnom lásky. My sme ich stretli na prievickom koncerte Úsmev ako dar, kde nám porozprávali svoj životný príbeh. Mama, prečo ma uspávaš vždy iba ty? Mama, prečo sa odskok nám už nevráti? Mama, prečo ma... Každý potrebuje človeka, o ktorého sa môže oprieť. Niekoho, komu zverí najtajnejšie sny a túžby. A hlavne deti. Ako povedal anglický básnik John Donne, nikto nie je ostrovom samým pre seba. Mama, prečo je tráva v lete zelená? Mama, prečo sú v abecede písmená? Prečo nesmiem vidieť vždy iba seba? Mama, prečo mám v očiach malý kúsok? Ľudia, ktorí cítia matkinu náruč a otcové slova, si nedokážu predstaviť život bez rodičov. Ja som prežila krásne chvíle, už od detstva som sa akože cítila veľmi dobre v detskom domove. Jedine, čo mi chýbalo asi v detskom domove, tak to bolo také, že pohľadenie, alebo nejaký taký viacej tej lásky, ako dostávali sme aj lásku určite, ale mne strašne chýbala napríklad aj otcovská ruka. Lebo väčšinou sme mali samé vychovávateľky, ale akože nemôžem povedať, že by som nedostala lásku, ale ja som necítila práve takú ako rodičovskú, no. Takže to je predsa iné, keď hovoríme vychovateľkám, že teta alebo mama. Vianoce, hej, to bolo najhoršie, ako vlastne boli to najkrajšie sviatky roka, ale pre rodinu. Nie pre deti, ktoré ostanú hromadne v domovoch a sú tam 3-4 vychovateľky a nemôžu sa tak venovať, i keby chceli tie vychovateľky. Detskému domovu vďačia za to, že sa našli. Asi pred 4 rokmi bol rómsky tábor. To bolo akože v rámci toho, že cieľom vlastne bolo to, aby tie deti sa stotožnili s rómskym pôvodom, akože svojou identitou. Tak by sme na to vlastne celoročne pracovali na tom projekte a v lete sa uskutočnil tábor. No a tam sme sa trošku viac zdôverili sme si sa teda navzájom a veľa vecí sme si akože povedali aj nejaké také už osobnostnejšie. A postupom som si ja začala uvedomovať, že je to naozaj veľmi dobrý človek, že je to dobrá dušička, že je veľmi obetavý, že má strašne rád deti a on na mňa týmto veľmi ako zapôsobil. Priateľstvo dvoch detí, ktoré sa poznali od 11 rokov, prerastlo do životnej lásky. Sme sa opäť stretli na tom tábore a to celý týždeň sme len okolo seba behali, už vedeli sme, že v podstate už túžime po sebe, že sa milujeme a tak, ale nevedeli sme si to povedať celý týždeň. No a potom mali sme takú spojovateľku, kamarátku našu, ktorá nás v podstate spojila, že ona nás vlastne dala dokopy, že cez ňu to v podstate išlo. No a tak už sme boli na prechádzke spolu, za ruky a tam sme si to v podstate všetko povedali, že ako čo cítime k sebe a tak. Neskôr dve opustené duše spojil aj Boh a skutočná láska sa potvrdila aj pred oltárom. A boli sme potom na jednom školení, vlastne táborovom v Dunajskej Lužnej, to je vlastne také to je vlastne centrum pre odchovancov z detských domovov. Tak vlastne tam sme boli a potom ten pán riaditeľ, bývalý ešte, nám tak navrhol nenápadne, že on by zobral ako vlastne bývalých domovákov, ale ako v manželskom zväzku. Tam bola vlastne taká krízová izba, že by tam sme mohli bývať a vlastne ešte Gabika študovala, lebo to vlastne je aj také vzdelávacie centrum. Takže nám to tak hralo do karet, že sa vlastne s Gabikou strašne ľúbili, až sa ľúbime strašne, že nám 2 razy netrebalo hovoriť. Spískali sme svadbu, sami sme si svadbu financovali, ja som mal nejaké peniaze našetrené ešte, čo som šetril, do stavebného sporenia, Gabika pracovala cez leto. To, čo im bolo vždy cudzie, sa teraz snažia dať svojim deťom.
my si to vieme až teraz uvedomiť vlastne, že čo je fakt to rodičovstvo, čo je tá láska, že tie deti sú na vás upútané, potrebujú vás, že bez vás by neprežili ani deň. Malá sa zobudí ráno, hneď pozerá tato, mama, áno. Ja keď som v práci, že skorej stánem, idem do roboty, už ma nevidí v posteli, tak hneď dobehne k mame a mama hneď ju vyumíme, dá jej bošteky. Mali to isté, ako máme vlastne 2 deti po sebe. A to si neviem predstaviť, že by som nebol ja pre nich alebo Gabika, že by sme ich len tak nechali, najmä v tomto veku, ale aj v každom veku, že to je niečo hrozné. A ja som si to vlastne uvedomil v prvej chvíli, keď sa mi narodila dcera, že to už je niečo moje, to som ja vlastne zodpovedný za moje dieťa a to dieťa musím chrániť, živiť, mať rád, dať mu strechu nad hlavou. Poslaním každého rodiča je svojmu dieťaťu odovzdať kus samého seba, naučiť ho žiť, dať mu to najdôležitejšie. Mojím cieľom je viesť deti v viere Boha a tiež, aby dostali veľa lásky, hlavne veľa a aby boli vzdelaní. To je tiež dôležité, to akože chceme veľmi dosiahnuť. No a aby boli skromnučky, nie nejaký veľmi akože majetný alebo tak. Toto je akože môjim cieľom tiež aj manžela. A aby boli samostatní, sebestační hlavne a aby dokázali veľa v živote, čo by pre nás akože by to veľmi potešilo, že aby prišli so správou, mami, toto som dosiahol, toto alebo takéto niečo, že pre nás by to bolo niečo úžasné. Aby deti mali plnohodnotný život, potrebujú lásku. A preto milujme deti. Milujme deti nielen svoje, ale deti celého sveta, aby ich plnohodnotný život vytvoril v budúcnosti aj plnohodnotný svet.